Takže príjemný podvečer. Prepáčte za oneskorenie, čakali sme 15 minút akademicky, že niekto príde. Prišiel, neprišiel, pozvánky boli rozoslané, takže tí, ktorí chceli prísť, prišli, tí, ktorí nechceli, mali nejaké iné dôvody, tak neprišli, ďalej čakať nebudeme. Všetkých vás vítam na našom dnešnom seminári otázky zamestnanosti. Jeho organizátorom je Voľné združenie pre marxistickú teóriu a politiku Frankelova spoločnosť. Vznikla koncom minulého roku v Bratislave a združuje ľudí, ktorých spája záujem o teoretické a politické otázky antikapitalistického hnutia. Dnešný seminár je prvým podujatím Frankelovej spoločnosti a zároveň jej prvým verejným vystúpením. Na seminári odznejú príspevky jej členov. Témou seminára je charakteristický problém kapitalizmu zamestnanosť, teda aktívna účasť práceschopného obyvateľstva na spoločenskej hospodárskej činnosti. Seminár organizujeme na koniec mesiaca február s vedomím, že práve v tomto čase sa pravidelne v rámci Medzinárodného dňa nezamestnaných poukazovalo na akútny problém nezamestnanosti v kapitalistických režimoch. V rade európskych krajín sa pritom konali masové demonštrácie, zhromaždenia a schôdze, ktorých organizátorov často zatýkala polícia. Čo sa týka organizácie seminára, v prvej časti odznejú jednotlivé príspevky a v druhej bude pokračovať všeobecnou diskusiou. Ako prvý vystúpi Ivan Luliak. Témou jeho historicky koncipovaného príspevku je otázka nezamestnanosti v prvej Československej republike. Týmto mu odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Prednášam referát nezamestnanosti v prvej Československej republike. Pre nástup kapitalizmu a nových výrobných vzťahov je charakteristický vzrast nezamestnanosti. Ako už charakterizovali Marx a Engels, bez nezamestnanosti kapitalizmus nemôže vôbec existovať. Kapitalizmus potrebuje nezamestnanosť z hľadiska ďalšieho rozvoja výroby. Kapitalistická výroba vo svojich ekonomických cykloch podlieha značným výkyvom tak v celku, ako aj v jednotlivých priemyslových odvetviach. Nemohla by sa normálne vyvíjať, keby nemala prebytočné obyvateľstvo pripravené v každom okamihu dodať pracovné sily do ktoréhokoľvek priemyselného odvetvia alebo podniku. Engels zdôraznil, že s výnimkou krátkeho obdobia najvyššej konjunktúry kapitalistický priemysel musí mať neustále rezervu nezamestnaných robotníkov, aby v najživších mesiacoch mohol vyrobiť množstvo tovarov, ktoré naliehavo potrebuje trh. Táto rezerva nezamestnaných kolíše podľa odbytových podmienok, podľa situácie na trhu, ktorá podmienuje väčšiu či menšiu nezamestnanosť. Charakteristickým znakom hospodárskych pomerov mladej republiky sa stala nezamestnanosť, a že nezamestnanosť nebola zjavom novým, svedčil vznik sprostredkovateľní práce ešte v časoch Rakúsko-Uhorskej monarchie. Prvé väčšie sprostredkovateľné práce zriadili už v roku 1916 nariadením Uhorského ministerstva obchodu a pracovali v troch slovenských mestách, v Bratislave, Košiciach a Banskej Bystrici. Aj nový štátny útvar, Československo, nebol schopný vyriešiť otázku nezamestnanosti, naopak postavenie nezamestnaných sa ešte viac zhoršilo. Československo ako nový štátny útvar stratilo možnosti vyvážať svoje výrobky v rámci Rakúsko-Uhorskej monarchie. Nové štáty Rakúsko, Maďarsko, Juhoslávia a Polsko sa snažili vytvoriť svoj vlastný priemysel a nebyť odkázaní na dovoz. Logicky viaceré podniky museli zastaviť svoju činnosť. Zlú hospodársku situáciu nového štátu zhoršila aj prvá povojnová kríza v rokoch 1921-23, ktorá mala byť akousi bodkou za svetovou vojnou v ekonomickej oblasti. Nemožno si však myslieť, že by sa vlády počas celého trvania predmníchovskej ČSR nestažili riešiť nezamestnanosť, samozrejme podľa svojich možností. V roku 1918 a 1919 prevládal akýsi romantizmus, čo sa prejavilo aj v návrhoch zákonov predložených revolučnému národnému zhromaždeniu v otázkach nezamestnanosti. Prvým krokom k odbúraniu nezamestnanosti malo byť vyplácanie podpor všetkým, ktorí nemali prácu. Tak bol 10. decembra 1918 prijatý zákon o podpore v nezamestnanosti číslo 63/1918 zbierky. Spomínaný zákon uvádzal, že nárok na štátnu podporu majú všetci československí štátni príslušníci podliehajúci zákonu o poistení robotníkov v chorobe. Výška podpory sa mala rovnať výške nemocenskej dávky. Čoskoro sa však okruh nezamestnaných podporovaných štátom zúžil.
Už vládne nariadenie z 24. marca 1919 vylučovalo z nároku na podporu osoby, ktoré boli zamestnané v poľnohospodárstve a lesníctve, prípadne slúžili v domácnosti. To znamenalo, že ak by aj prišli o prácu, podľa nového nariadenia by nedostali štátnu podporu. Vládne nariadenie neurčovalo len to, komu vyplácať podporu. Určilo aj nové podmienky, podľa ktorých mohli poberateľov finančnú čiastku odobrať pri rôznych prevedeniach. Ak by nezamestnaný odmietol núdzovú prácu, strácal automaticky nárok na podporu nezamestnaní. Vládne organizácie samozrejme sledovali činnosť nezamestnaných na núdzových prácach. Ak člen komisie určil, že nezamestnaný sa dostatočne neangažuje pri práci, mohol rovnako prísť o čas podpory ako ten, čo núdzovú prácu odmietol. Situáciu nezamestnaných sťažovala nedostatočne vybudovaná sieť sprostredkovateľnej práce. V českých krajoch nebola situácia značne lepšia ako na Slovensku a Podkarpatskej Rusi. Preto aj údaje o nezamestnanosti na Slovensku spravila nie sú vôbec presné a správne. Ani tieto zásahy do podpor nezamestnanosti neboli ukončené. Ďalšie zhoršenie podpor priniesol neslávne známy zákon číslo 322/1921 zbierky, ktorý kodifikoval u nás genský systém vyplácania podpor v nezamestnanosti. Podľa genského systému mohol podporu v nezamestnanosti poberať len ten nezamestnaný, ktorý bol odborovo organizovaný a nemocensky poistený. To znamená, že na základe tohto zákona sa presunula starostlivosť o nezamestnaných do štátu na odborové organizácie, štát potom len prispieval na podpory vyplácané odborovou organizáciou. Výška štátneho príspevku tak sa rovnala výške príspevku od odborovej organizácie. Zákon o genskom systéme znižoval výšku finančnej štátnej podpory pre nezamestnaných. V obciach do 7000 obyvateľov bola stanovená na 8 korun denne a v mestách na 10 korun. Genský systém skrátil aj dobu vyplácania podpor. Podpora nezamestnanému mohla byť vyplácaná len počas 6 mesiacov. Nezamestnaní, ktorí prišli o prácu vlastnou vinou, napríklad počas štrajku, strácali akýkoľvek nárok na podporu. Z týchto zákonných opatrení je jasné nevidieť spôsob, akým štát bezprostredne obmedzoval a zasahoval do základných občianskych práv. Robotníci, ktorí vstúpili do štrajku a právo na štrajk bol zabezpečený ústavou, sa vystavovali nebezpečenstvu prepustenia z práce, čím by sa vlastnou vinou dostali do zlej finančnej situácie, ktoré by im zákon neumožňoval získať podporu nezamestnaní. Ani nezamestnaný poberajúci podporu nemal úplne vyhrané. Poberateľ mal nárok poberať podporu 6 mesiacov. Potom musel znovu požiadať o podporu novou prihláškou, ktorá však znižovala vyplatenú čiastku na 75% pôvodne vyplatenej sumy. Takto okliešenú podporu dostával nezamestnaný nasledujúce 3 mesiace, po ktorých musel znovu napísať žiadosť na ďalšie 3 mesiace, čo vedlo k zniženiu podpory na 50% pôvodne poberatnej sumy. To znamenalo, že ak bol poberateľ osobášený, dostával denne 4 koruny, slobodný poberateľ iba 2 koruny. Z tejto veľmi nízkej sumy sa samozrejme nedalo vyžiť, čo vedlo k zvýšeniu kriminality medzi nezamestnanými. Po vyčerpaní týchto možností mohol nezamestnaný opäť žiadať o podporu len vtedy, keď sa preukázal dôkazom, že bol medzi poslednou žiadosťou aspoň mesiac zamestnaný a potom znovu prišiel o prácu. Toto posledné nariadenie sa dalo splniť ako tak v časoch konjunktúry, avšak v časoch hospodárskej krízy nájsť zamestnanie aspoň na krátky čas bolo veľmi zložité. Z toho dôvodu v časoch hospodárskej krízy prudko klesalo vyplácanie podporu nezamestnaní, hoď nezamestnanosť prudko stúpala hore. O počtoch poberateľov si povieme neskôr. Nezamestnaný strácal nárok na podporu aj vtedy, keď odmietol náhodnú prácu, ktorá bola pre ňu nevyhovujúca zo zdravotných alebo vzdialenských dôvodov. Ďalšou podmienkou podpory bolo splnenie ohlasovacej povinnosti nezamestnaného, čo vylučovalo možnosť poskytovania podpory pre množstvo nezamestnaných na Slovensku a Zakarpátsku, pretože tu bolo veľmi málo sprostredkovateľnej práce a nezamestnaní sa nemali ani kde hlásiť. Pri opisovaní vyplácania podpor nesmieme zabudnúť aj na pracujúcich, ktorí boli úplne vyškrtnutí z vyplácania podpor v nezamestnanosti. Ako sme už pred chvíľou spomenali, nárok na podporu strácali odborovo neorganizovaní nezamestnaní. O podporu sa nemohlo ukázať ani sezónne robotníctvo a zemerobotníctvo. Genský systém znamenal nesmiernu úľavu pre štátnu pokladnicu, ktorá jej hlavné výdaje smerovali do sanácie bank. Aj keď štát čiastkovo prispieval do pokladnice odborových organizácií, väčšiu čiastku splácali samotní pracujúci v rámci svojich členských príspevkov. Na základe minimálnej pomoci zo strany štátu odborové organizácie boli nútené vyplácať podpory v nezamestnaní, čo vedlo na začiatku veľkej hospodárskej krízy k finančnému kolapsu mnohých odborových ústredí. Celý rad odborových organizácií musel hypotékami zaťažiť svoje nemovitosti. Na podpory nezamestnanosti museli vyčerpať všetky svoje finančné rezervy, ktorými počítali pre štrajky a výluky. To samozrejme viedlo k obmedzovaniu vlastného poslania odborových organizácií ako zástupcov zamestnancov.
čím sa odbory dostávali do područia manažerských špičiek a štátneho manažmentu. Z týchto dôvodov sa znižovala aj suma podpor. S porovnaním so západnou Európou roku 1933 bol nezamestnaný v značnej nevýhode, čomu nasvedčovali aj tieto údaje. Denný priemer podporu nezamestnanosti vo Francúzsku bol 14,50 Kč, v Belgicku 13,92 Kč, v Anglicku 13,78 Kč, v Taliansku 8,15 Kč a v Československu len 6,4 Kč. Výška podpor v Československu netvorila ani polovicu podpory nezamestnaného robotníka vo Francúzsku, Belgicku a Anglicku a bola značne nižšia ako v Taliansku. Nelichotivý stav odborových organizácií viedol k ďalšiemu znižovaniu podpor, takže nasledujúceho roku sa znižili o tretinu na 4,72 Kč. Genský systém bol ako taký nespravodlivý, uvedomovali si to aj buržoázne strany, ktoré podporovali zavedenie genského systému. Tomu nasvedčuje aj zavedenie genského systému do platnosti niekoľko rokov po jeho prijatí. Zákon 322/1921 zbierky bol prijatý 19. júla 1921, nadobudol platnosť však až 1. apríla 1925. Príčinou takto neskorého vstupu zákona do platnosti nebolo preverenie zákona v praxi, ako skôr vyčkanie na vhodnú ekonomickú situáciu. V čase prijatia zákona v Československu začínala prvá povojnová hospodárska kríza, ktorá kulminačný bod dosiahla v priebehu roku 1922. V nasledujúcich rokoch dochádzalo k postupnému oživovaniu výroby a rok 1925 je rokom konjunktúry v československom hospodárstve. Vyčkávanie na vhodné časy bolo jasným dôkazom toho, že aj buržoázni národohospodári si uvedomovali nevýhody genského systému vyplácania podpor v nezamestnaní. Genský systém bol nespravodlivý aj v časoch konjunktúry, čomu nasvedčujú aj údaje do štatistiky. Z tabulky národu Florana Weyricha vyplýva nevýhodnosť a absurdnosť genského systému, hodiaceho sa len do obdobia konjunktúry, aj to nedokonalým spôsobom. Ak si pozorne pozrieme štatistickú tabulku, zistíme, že v časoch konjunktúry v rokoch 1925 až 1929 sa nezamestnanosť pohybovala v rozpäti 2 až 5%. Napriek tomu však nie všetci nezamestnaní dostávali podporu. V roku 1926 nezamestnaných bolo 67 800, teda 3,1%. Podporu dostalo len 34 000 nezamestnaných, to je z 50,1%. Od tohto roku sa percenta podpora v nezamestnaní pohybovala niečo na úrovni 33 až 57%. Teda počet podporovaných nikdy neprevýšil viac ako 60%. V časoch hospodárskej krízy, ako stúpala nezamestnanosť, klesal počet podporovaných. Najviac podporovaných v časoch krízy bolo roku 1934, keď podporu poberalo 36,3% všetkých nezamestnaných. Najmenej podporovaných nezamestnaných bolo roku 1932, vtedy počet podporovaných nepresiahol viac ako 34%. Štatistika národohospodára Weyricha jasne dokazuje neschopnosť genského systému podporovať väčší počet nezamestnaného robotníctva v časoch hospodárskej krízy. Za celé obdobie trvania hospodárskeho marazmu totiž to počet podporovaných ani raz nepresiahol 40%. Už pred chvíľou sme spomínali nedostatočnú sieť sprostredkovateľov práce, takže počet nezamestnaných, nemajúcich možnosti riadne sa hlásiť, mohol byť a samozrejme aj bol oveľa vyšší. Ak si máme percentuálne zachytiť počet sprostredkovateľov práce, tak v Čechách ich bolo 61,5%, na Morave 49,8%, na Slovensku 21%, na Zakarpatskej Ukrajine bol stav ešte hrozivejší, tam dokonca len 9,85% sprostredkovateľov práce. Zástup úplnej nezamestnanosti stúpala v Československu v 30. rokoch i čiastočná nezamestnanosť. Od roku 1930 nebolo u nás ani jedno odvetvie okrem zbrojného priemyslu, v ktorom robotníci pracovali 6 dní v týždni. Väčšina podnikov pracovala v priemere 3 až 5 dní v týždni. Kritický stav sa obzvlášť prejavil v textilnom, banskom, sklárskom priemysle a v kovopriemysle. Napríklad v banskom priemysle sa roku 1933 odpracovalo o 7,9 milióna smien menej, ako by malo byť odpracovaných pri 6-dňovom pracovnom týždni. Každý baník odpracoval v priemere 3,5 dňa v týždni, teda o 113 smien menej, ako by odpracoval pri 6-dňovej prevádzke. Samozrejmosťou bolo aj také odčasnočie nezamestnanosti prudké zniženie platov na 37% povnej mzdy, ktoré sa často nevyrovnala ani podpore nezamestnaní. Nezamestnanosť a čiastočná zamestnanosť počas veľkej hospodárskej krízy sa najviac prejavila v priemyselných oblastiach Ostravska, západných Čiech, na Slovensku, zvlášť okolí Bratislavy, stredného Slovenska. Úplne nevyhovujúca bola situácia zemerobotníctva na Žitnom ostrove a v Galantskom okrese. Aj taká bola Prednichovská republika. Nezamestnanosť neviedla ani hladu, biedy a beznadeji, veľké množstvo nezamestnaných viedla aj k neuváženým krokom do zúfalstva. Z dôvodov nezamestnanosti prudko stúpol počet samovrážd, tak charakteristicky aj pre súčasný neblahý stav zamestnanosti na Slovensku.
Z lavicovej tlače do prvorepublikového obdobia máme množstvo týchto smutných prípadov zúfalstva bez nádeje. V marci 1923 sa pokúsil o samovraždu 11-ročný chlapec z Rožňavy, pretože nemohol nájsť žiadne zamestnanie. Jeho pokus o utopenie stroskotal, zachránili ho okolojúci. V roku 1925, ako písala Pravda, sa obesil 24-ročný robotník v Krompách zo zúfalstva, pretože už viac rokov nemal zamestnanie. Nemal žiadnu blízku rodinu, jeho matka zomrela od hladu. Ako uvedli ľavicové noviny, bol to štvrtý prípad samovraždy po uzavretí miestnych železiarní. Nezamestnaní robotníci na verejnom zhromaždení v apríli 1925 vyhlásili, že ak im nebude daná možnosť práce, budú donútení k tomu, aby zničili seba i svoje rodiny. V decembri 1927 sa otrávila 26-ročná modistka z Košic. Zanechala list so slovami: nemôžem ďalej žiť, musím zomrieť. Všetci ma nenávidia, o prácu nemôžem dostať. Keď v roku 1930 vylúčili z práce stavebného robotníka na stavbe tunela v Handlovej, ten nemohol nájsť obživu pre svoju štvorčlennú rodinu. Odišiel do sveta tak, že si vložil dovoz dynamitovú nálož. Utrpenie rodiny sťažoval cirkev, keďže farár ho riadne odmietol pochovať a zahrabali ho pri jarku. V marci 1934 sa obesil stolár, otec 4 detí v Nitre. Podobne ako väčšina, aj on bol niekoľko mesiacov bez práce. Akoby na výsmech ľudacký starosta Mojto poslal rodine 80 korún podpory, aby sa nepovedalo, že v jeho meste ľudia umierajú hladom. Nezamestnanosť si vybrala obete každého veku, avšak veľkú väčšinu tvorila mládež. V Žiline sa roku 1935 zastrelil 19-ročný Kočiš. V liste na rozlúčku vyjadril súcit so svojím bratom, ktorý nemohol nájsť prácu, a ako posledné želanie si zažiadal, aby jeho prácu dostal spomínaný brat. O rok neskôr v Krompachu sa zastrelili dvaja 19-roční milenci. V listoch oznámili pozostalým, že sa zabili z dôvodu nemožnosti nájsť si prácu a tým pádom aj založiť si rodinu. Najdesivejší prípad bol však zaznamenaný v malej obci Brvište, kde sa pokúsili o samovraždu dve 9 a 13-ročné dievčatá zo zúfalstva nad nepriaznivou sociálnou situáciou rodiny. Počet samovrážd z dôvodu biedy v jasných farbách odsudoval sociálnu politiku prvorepublikového Československa, neschopného zabezpečiť svojmu obyvateľstvu dôstojné podmienky pre život. Samovraždy boli poslednou možnosťou strádajúceho ľudu. Väčšina nezamestnaných sa snažila o zlepšenie svojich životných podmienok bojom za svoje právo. Pochopenie našli však v podstate u žiadnej politickej strany s výnikom KSČ. Sociálni demokrati sa síce radi odvolávali na nezamestnaných, v podstate však vždy podporili riešenie navrhované ostatnými občianskými politickými stranami. V tomto období jedine komunistickí poslanci požadovali z legálneho hľadiska odstránenie genského systému podpory nezamestnaní ako nevyhovujúceho pri riešení nezamestnanosti. Boj za práva nezamestnaných sa viedol v dvoch líniách, v legálnej a tak povediac ilegálnej. Legálnou líniou boja za práva nezamestnaných bola činnosť komunistických poslancov a senátorov v Národnom zhromaždení, v senáte a v obecných zastupiteľstvách. Najťažšia, ale o to dôležite, bola činnosť poslancov a senátorov v poslaneckej snemovni a senáte, kde sa prijímali najdôležitejšie zákony a vládne ustanovenia. Komunistickí poslanci počas 20 rokov svojej parlamentnej činnosti podali viacero pozmeňujúcich návrhov, interpelácií, doplňujúcich návrhov zákona, ktoré by pomohli nezamestnaným. V počiatočnom období funkcionárske kádry nemali také skúsenosti do sociálnej oblasti, čo vedlo k tomu, že komunistickí poslanci podporili zákon o genskom systéme, aj keď poslanci Krajbich, dr. Šmeral i Tomáš Koutný hlasovali proti zavedeniu zákona. Až neskôr boli zvolení poslanci dobre oboznámení so sociálnou otázkou, akými boli dr. Viktor Štern, Antonín Zápotocký, neskôr aj dr. Vlado Klementis, dr. Jaromír Dolanský, Karol Šmitke a Jan Šveran. Ilegálnu formu boja proti nezamestnanosti nesmie brať doslovne. Vo väčšine prípadov šlo o legálnu formu boja aspoň čo sa týka ústavy, ktorú však výrazne oklieštil zákon na ochranu republiky z roku 1923. Tento zákon umožňoval trestne stíhať väčšinu tých, čo sa nejakým spôsobom presadili za zvolanie štrajku, prípadne schôdze nezamestnaných. Zákon na ochranu republiky totiž to umožnil stíhanie za takéto prečiny, ktoré boli nebezpečné voči vládnej moci a tak sa tieto skutky aj hľadilo. Príkladom môžu byť veľké monster procesy po krvavom rozhodnaní demonstrácií v Duchcove a Košutoch v roku 1931. Na súd sa nedostali tí, čo streľbu bezprostredne zavinili, ale organizátori hnutia nezamestnaných. Charakteristickým bojom proti nezamestnanosti v prvej polovici 30. rokov bolo zvolávanie Medzinárodného dňa boja proti nezamestnanosti. Prvý takýto medzinárodný deň bol zvolaný začiatkom marca 1930 a len v Československu mal mohutný ohlas, keď sa z prievodov zúčastnilo na 100 000 nezamestnaných, aj napriek úradným zákazom. Veľký ohlas malo hnutie nezamestnaných pri potrištrajkovom boji zemevoľníctva v Galantskom okrese roku 1931. Kým roku 1929 hnutie zemerobotníkov utrpelo porážku z dôvodu ľahostajnosti nezamestnaných, ktorí sa stávali štrajkokazmi, tak roku 1931 štrajkové boje v cukrovare Diosek Sladkovičovo na dvoroch Gaň, Košuty mali úplne iný výsledok.
pretože nie len mohutné hnutie nezamestnaných bolo spôsobom boja za práva nezamestnaných. Obzvlášť dôležitým bolo lokálne hnutie nezamestnaných v určitých regiónoch. Klasickou sa stala metóda kbelského hnutia, nazvaná podľa českej obce Kbely. Kbelská metóda sa začala využívať pomerne neskoro, až v roku 1933, keď vysielanie deputácií na úrady stratilo akýkoľvek zmysel. Na Slovensku bola pomerne nová a objavila sa až na jare roku 1933. Zmysel tejto metódy bolo vyslovovať svoje požiadavky obsadením súkromného vlastníctva jednotlivca, prípadne podniku. Väčšinou nezamestnaní obsadili závod alebo nejaké panstvo a odmietali ho opustiť, kým nedostali naturálnu pomoc od majiteľa vo forme potravín alebo uhlia. Táto metóda získavania podporu mala svoj význam, keďže štátny aparát úplne zaskočila. Až v druhej polovici roku 1933 štátny aparát pri takejto forme tvrdo zasiahol ozbrojenou brachialnou mocou. Najvýraznejšie sa kbelská metóda uplatnila v boju nezamestnaných v Lučenci, kde nezamestnaní obsadili kaštiel veľkosadkára grofa Šilašiho a odmietli odísť, kým nedostali potraviny. Hnutie sa neobrátilo len proti súkromným vlastníkom, cieľom sa stali aj úrady. Nezamestnaní nieraz obsadili úrady a neodišli, kým neboli splnené ich požiadavky. Metóda kbelského hnutia sa využívala aj v nasledujúcich rokoch. Podobnou formou hnutia nezamestnaných bolo aj vymáhanie práce, či už u súkromníka alebo na úradoch. Typickým príkladom sa stal statok Nagle pri Veľkom Fetineši. Nezamestnaní zemerobotníci spoločne vyšli na pole statkára, pracovali tam a odišli až vtedy, keď im bola vyplatená mzda. Tento spôsob boja sa často uplatňoval aj za hospodárskej krízy. Nieraz aj 300 nezamestnaných obsadilo okolie závodov a aspoň čas získala prácu pri takomto odvážnom postoji. Rovnako sa o prácu bojovalo aj počas zasadaní mestských a obecných zastupiteľstiev. Vtedy nastupovali pred úrady stovky nezamestnaných s krompáčmi a lopatami a dožadovali sa začatia núdzových prác. Keď to nepomohlo, sami sa vybrali do práce, opravili chodníky, cesty a detské ihriska, prípadne upravili okolie parkov. Potom sa vrátili a žiadali vyplatenie pláce za prácu. Na podiv im zvyčajne vylakaní úradníci peniaze aj vyplatili. Takéto spôsoby hnutia nezamestnaných dokazovali, že nie všetci nezamestnaní nemajú záujem nájsť si prácu. Uvedené fakty môjho referátu poukazujú na nezamestnanosť ako súčasť kapitalistického poriadku, ktorá sa podarí odstrániť len radikálnou politickou zmenou, ale o tom už bude iný referát.